Tam se zastaví. Našli utečenca, či on schovatého syna. Hliadka dopadla vojenského zbeha, ktorého za normálnych okolností mali odovzdať na najbližšej vojenskej posádke potrestaní podľa armádnych regulí, ale v tých pohnutých septembrových dňoch roka 1944 sa nezriedka. Tomu, čo vidíme na vysvetlenie, len veľmi stručne. Počas celej existencie slovenského štátu medzi vojakmi a hlavne dôstojníkmi slovenskej armády a Hlinkovou gardou panovalo veľké napätie, veľké animozity. Veľmi často sa stávalo, že sa na verejnosti vojaci a gardisti pobili a v prvých dňoch povstania sa nezriedkavo stávalo aj to, čo práve vidíte. Na miesto dorazil krásny vyblíškaný čierny Renault, ktorý na boisko priviezol miestneho evanjelického farára Alberta Predmerského, ktorý sa skutočne angažoval v povstaleckých udalostiach. A pán farár má na sebe, a to je veľmi dôležité, reverendu, ktorú naozaj nosil farár Albert Predmerský. Pán farár, ako vidíte, situáciu upokojil, bez strát na životoch a zbeha si preberá. Hliadka povstal, ako bol minister obrany Ferdinand Čakloš.
prezident Slovenskej národnej banky Jindřich Karvaš a ďalší mnohí vysokí predstavitelia ľudáckeho režimu boli tiež evanjelíci, takže situácia nebola taká jasná, čierno-biela, ako by sa mohlo zdať. Povstalecká, dobre všimnúť, typické maskovacie blúzy a maskovacie kryty na prilbách príslušníkov zbraní SS. Ostatné takéto maskovacie Nemecká motorizovaná hliadka týmto v podstate splnila svoj účel, zistila podľa palby polohu. Postale povedať iba pešie družstvo. Ktorého úlohou bude niečo, čomu sa hovorilo a dodnes hovorí prieskum bojom. Nemeckí vojaci majú v rukách jednak štandardné karabíny Mauser 98. Nemeckí podľahkovníci mohutným pokrikovaním rozvinuli svoju jednotku do rojnice a každú chvíľu môžeme očakávať zahájenie prvého útoku na povstalecké pozície. V strede nemeckej zostavy vidíme aj guľomet MG42, ktorý sa s istými obmenami pod iným názvom vyrába prakticky dodnes, čo potvrdzuje jeho kvality. Dnes sa používa hlavne v nemeckom Bundeswehri. A nezabúdajme na to, že aj povstalci majú mínomety a môžu ich kedykoľvek použiť. Vidíme, že nemecký podôstojník sa snaží viesť líniu svojich vojakov.
stretnutie sa už aj povstaleckí vojaci podporení partizánmi na ľavom krídle púšťajú do razantného protiútoku a zatláčajú Nemcov späť do východiskových postavení. Takáto ukážková spolupráca medzi povstaleckými armádnymi jednotkami a partizánmi nebola nejakým pravidlom. Skôr by sa dalo konštatovať, že žiaľ opak býval pravidlom masakre obyvateľstva. Ako tu, nedaleko za kopcom, v Klaku a v Ostrom Grúni, pri popravách v Nemeckej, v Kremničke a tak ďalej. Aj tuto vidíme, že gardisti tvoria len taký zadný voj za rojnicou príslušníkov zbraní SS, ktorí sa už opäť rozvinuli do útočnej formácie. A počkajme si, ako dopadne druhý útok. Čo vedia po nemecky, určite porozumeli razantným príkazom nemeckých podôstojníkov. Ausstehen vorwärts, stáva dopredu, nič to nepomáha. Ako prvá panicky z boja utieklo ľavé krídlo tvorené príslušníkmi Hlinkovej gardy, ktorí naozaj neboli jednoducho cvičení a zvyknutí na ostrý boj. Takisto si nepomohol ani ďalší ešte masívnejší útok SS-ákov v kampgruppe Schill. Povstalecká jednotka, ako ste videli, sa stiahla zo svojho predsudnutého postavenia do pôvodných pozícií a nastáva prakticky patová situácia, ktorú v tomto prípade tvorí replika samohybného útočného diela Štuk 3, alebo ak chcete Štuk 3.
Ide o repliku postavenú na podvozku obrneného transportéru britskej provenience, ale tá nástavba je jednoducho dokonalá. Vidíme, že veliteľ útočného dela pozoruje ďalekohľadom zistené pozície povstaleckej obrany a 75 mm kanón Štugu sa okamžite dáva do práce. Za ním sa zhromažďuje nemecká pechota, aby pokračoval v útočnom snažení. Ďalšia krásna taktická ukážka útoku pechoty s podporou obrneného vozidla. Samohybné delá spravidla tvorili samostatné batérie alebo tvorili protitankové prápory peších divízií. Vďaka svojmu nízkemu profilu sa veľmi často veľmi úspešne uplatňovali v obrane. Nemecké tanky vo všeobecnosti totiž mali dosť vysoký profil. To znamená, že ich napríklad v porovnaní so sovietskými tankami, ktoré mali ten profil podstatne nižší, bolo veľmi ľahké alebo o mnoho ľahšie zaregistrovať v teréne. Takže tieto nízke útočné delá stíhače tankov sa dali veľmi dobre maskovať. Vidíte, že streľba útočného dela doslova priklincovala povstaleckú obranu k zemi. Veliteľ útočného dela vydáva obsluhe kanóna príkazy. Vzdialenosť, uhol a foja. Posádka útočného dela je chránená pancierom a bočnými pancierovými plátmi, takzvanými Schürzen. To znamená, že sporadická palba povstaleckých mínometov rozsievajúcich črepiny im absolútne nemôže ublížiť. Je trafil. A teraz si predstavte, že 13. septembra 1940 sa na povstalecké postavenie útočných diel.
povstaleckých pozíciách sa už pomaličky pripravuje evakuácia obranných postavení. Opäť vidíme aj v akcii farára Predmerského, ktorý sa stáva v prospech povstalcov. V prvom rade sú evakuovaní ranení a tí povstaleckí vojaci, ktorí sú náležite vystrojení a mohli by byť považovaní za partizánov. Kde sa buď prebojovali iným povstaleckým jednotkám, alebo sa spojili s partizánmi. Faktom je aj to, že v bojoch o Zemianske, Kostolany a Nováky povstaleckí vojaci zanechali na mieste značné množstvo výzbroje, niekoľko delostreleckých batérií. Pretože ten rezolútny nemecký nápor, ako náhle sa Kampfgruppe Schiff podarilo nasadiť svoje útočné diela, bol tak prudký a tak nezastaviteľný. Bez patričných protitankových ťažkých zbraní povstalecká obrana nedokázala. Podevi dare. Aby si neublížili. No a v úvodzovkách hrdinovia z Hlinkovej gardy môžu teraz dokázať svoju prevahu. A vyvršiť sa na povstaleckých vojakov, s ktorými sa pred nejakým časom na začiatku ukážky dostali do konfliktu. Nemeckí vojaci po dobití povstaleckých obranných pozícií počítajú korisť. Vidíte, že sa im podarilo obsadiť postavenia s veľkým množstvom vojenského materiálu. Trochou nadsázky by sme mohli povedať, že to množstvo debien symbolizuje aj veľké vojenské sklady, ktoré tu Zemia odvádza zajatých povstalcov, samozrejme patrične odzbrojených a ponížených. Väčšina zajatcov z radov prvej československej armády na Slovensku bola sústreďovaná v menších zajateckých táboroch v slovenských mestách a potom odtransportovaná po železnici do vojenských zajateckých táborov, hlavne na pobreží Baltického mora na území dnešného Poľska.
Tam sa slovenskí vojaci museli zmieriť s osudom vojnových zajatcov a vo ozaj veľmi ťažkých podmienkach, takých, že ťažším už čelili iba zajaci z Červenej armády. Mnohí z nich trpeli ťažkou podvýživou, nákazlivými chorobami, hlavne týfusom, veľmi brutálnym zaobchádzaním zo strany nemeckých dozorcov. A tí, čo mali dostatočne silné zdravie a veľa šťastia, tí sa potom postupne niekoľko mesiacov po skončení vojny za pomoci Červeného kríža pokúsili o protiútok a znovu dobitie Prievidze, ale vinou alebo zásluhou úspešného nemeckého postupu cez Turiec od Martina smerom na Hornú Dolnú Studňu sa tomuto útoku Nemcom podarilo ubrániť. Ku koncu septembra sa povstaleckým jednotkám ako tak podarilo stabilizovať svoju obranu a udržať sa v horských masívoch východne od Prievidze, od Handlovej, v okolí Kremnice, v Malom Štúrci a ubrániť tak prístupy do srdca povstania do Banskej Bystrice a Zvolena. Povstanie potom trvalo ešte zhruba mesiac, až kým sa odpor povstaleckej armády definitívne zručil. Teraz ako sa míňal vstup z Kirchbergenu, mohli ste si všimnúť, že ich posádky sa zdravili zdvihnutím pravice. To je tiež typické pre obdobie od leta 1944, keďže 20. júla toho istého roku bol vykonaný neúspešný atentát na Hitlera v jeho sídle v tzv. Vlčom Dúpeti, Wolfschance, v Rastenburgu, v dnešnom Poľsku. A od tých čias už nemeckí vojaci sa museli povinne zdraviť nacistickým pozdravom, zdvihnutím pravice a zvolaním Heil Hitler, teda žiadne vojenské salutovanie. Hitler mal už jednoducho voči regulérnym armádnym jednotkám absolútnu nedôveru a ak niekomu veril, tak jedine jednotkám SS. Vľavo si ešte gardisti vybavujú účty so zajatými povstaleckými vojakmi. Ešte predtým, ako ich odošľú do zajateckých táborov. Nemeckí vojaci už majú za sebou aj záverečný nástup po boji. Ešte motivačné prejavy nemeckých dôstojníkov. Stálo ich to nemalé úsilie zhromaždiť sa prakticky z celého Slovenska, oprášiť svoj výstroj, svoje vozidlá, len preto, aby vám dnes mohli predviesť túto, dovolím si už teraz povedať, veľmi vydarenú rekonštrukciu, veľmi vernú rekonštrukciu bojov na začiatku Slovenského národného povstania tu na Hornej Nitre v okolí Zemianských Kostolian. Menovite